Bernolákove vzniká moderný kampus, ktorý prepája vzdelávanie, prax a inovácie. Žiaci tak získavajú skúsenosti priamo v teréne, a to od práce s krajinou až po moderné technológie v bioenergetike. Naša župa si zaklada na tom, že chceme vybudovať perfektné stredné školstvo, to je naša kompetencia. Som na to veľmi hrdý, za 8 rokov sme toho urobili v oblasti stredného školstva strašne veľa. Chcem, aby župné stredné školstvo naozaj bolo výkladnou skriňou, chceme ísť ako príklad aj zvyšku Slovenska. A tento kampus bude určite takou prvou lastovičkou, ktorá bude dokončená ako úplne prvá z tých 3 kampusov, ktoré plánujeme. Slovičko kampus je také obľúbené, že si všetci predstavujeme, že je to škola, ktorá má internát, ihrisko, a možno nejaké odborné zázemie. My by sme túto chceli naozaj veľmi upresniť, pretože pre nás je kampus niečo, čo súčasťou je len stredná škola a zároveň je to zázemie pre vedecko-výskumné inštitúcie a zároveň pre partnerov z praxe. Ak hovoríme, že jedno z najväčších bohatstiev, ktoré Bratislavský kraj, a nielen Bratislavský kraj, ale aj Slovenská republika má, je voda, tak sa o ňu určite musíme dobre starať. A preto vzniká kampus Bernolákove. Je zameraný na všetky tieto 3 časti, to znamená záhradníctvo, krajinotvorba, poľnohospodárstvo, životné prostredie, ale aj obnoviteľné zdroje energie prostredníctvom bioenergetiky. Vybrať si štúdium v kampuse je možnosť študovať v takej vzdelávacej inštitúcii, ktorá súčasne zabezpečí výborné podmienky, čo sa týka vyučovania teoretického, zabezpečí výborné podmienky pre praktické vyučovanie. Môžeme tvrdiť, že nadštandardné plnenie normatívov potrebných pre jednotlivé študijné a učebné odbory. A súčasne to vyučovanie je prepojené s činnosťou partnerov. Čiže myšlienka kampusu je nielen samotné vzdelávanie, ale vzdelávanie v zmysle požiadaviek, ktorých sú či už to vysoké školy, vedecké inštitúcie alebo ostatní partneri, ktorí budú spolutvorcami toho samotného obsahu vzdelávania. Súčasné priestory sú moderné, sú veľké, sú veľmi pekné, takže hodnotím to pozitívne určite. Pribudol nám labák, čo je celkom zaujímavé pre tie rozmnožovania, ktoré sa učíme. Chcela by som asi navrhovať záhrady a možno sem tam spraviť nejakú zakázku, ale stále si myslím, že to je taká mužská robota, tie nejaké hrable a tak, takže uvidíme, čo bude, ale hlavne návrhy. Vidím to ako veľkú príležitosť, lebo náš odbor bude vždy v podstate potrebný a verím, že tie deti budú viac motivované k tomu, aby sem došli a mali lepšie podmienky, takže určite to vidím ako dobrú investíciu do budúcnosti. Sme na polceste, pretože sme dokázali presťahovať strednú školu v Malinove, ktorá v areáli kampusu Bernolákove dostala úplne iné kvalitatívne aj odborné zázemie a zároveň sme jej priniesli partnerov či už zo strany Slovenskej technickej univerzity alebo Slovenskej pôdohospodárskej univerzity v Nitre. Sme v biologicko-chemickom laboratóriu a hovorím, naozaj za tých 25 rokov, ktoré učím a teda chemiu, za tých posledných 10 rokov sme tieto podmienky nemali, tak sme veľmi radi, že znovu sa vracame do tej doby, keď môžeme robiť plnohodnotné chemické pokusy. Čo sa týka toho laboratória, máme ho funkčné a teraz úplne nové. Teraz máme krásne tie pracovné stoly, takže nie je žiadny problém. A teraz si už môžeme dovoliť, že také jednoduchšie tie pokusy, ktoré sú také naozaj len na to pH, ako sme si dneska robili, to môže každý žiak si odskúšať, kde nepracujeme s nejakou teda kyselinou. Viete, že dneska som v plášti iba ja. Sme robili len pH pôdy, ktoré si robia aj ľudia doma. To znamená, stanovia si, či majú kyslú pôdu, či majú zásaditu. Takže naozaj takéto jednoduché pokusy sme dneska robili. Toto je tá Mariška 4-tyčinková, existuje aj 5-tyčinková. Na lupe pozorujem počet tyčiniek a sú 4. Sa zaujímam o rastliny a chcel by som byť aranžérka v budúcnosti. Keď prídem takto do triedy žiakom a rozprávam sa s nimi, tak vidím, že tí žiaci sú spokojní. Spokojní sú žiaci, spokojní sú učitelia. Som veľmi rada, že spokojní sú aj rodičia. Veľmi vítajú postavenie nového skleníka. Dnes je poľnohospodárska činnosť budúcnosťou Slovenskej republiky, pretože máme dostatok vody a pôdy a máme sa stať práve Learning Labom pre celú Európu. Pre nás je dôležité, aby kampus Bernolákovo bol nielen, ako som už naznačila, pre podnikateľov a inovátorov a pre partnerov aj z vedy výskumu, ale aby bol v prvom rade základnou vzdelávacou inštitúciou pre územie, v ktorom sa nachádzame. Základné školy musia vnímať Bernolákovo ako svoju vzdelávaciu inštitúciu, v opačnom prípade nevieme presvedčiť
ostatné základné školy na celom Slovensku, aby vnímali potrebu krajinotvorby, životného prostredia či obnoviteľných zdrojov ako perspektívu vzdelávania. Kampus bioenergetiky a krajinotvorby v Bernolákove tak mení spôsob, akým sa žiaci pripravujú na budúcnosť. Spája vzdelávanie, prax aj nové technológie a otvára tak dvere novým príležitostiam pre mladú generáciu.